Obyvatelia hlavného mesta si pripomínajú 73. výročie jeho oslobodenia Červenou armádou. Tradičným miestom pietného aktu bol aj bratislavský Slavín. Myslím si, že na takýchto miestach treba počúvať starcov a tým padlým skloniť hlavu, takže považujem to za úplnú samozrejmosť, históriu nezmeníte a je treba si tieto veci pripomínať najmä kvôli našim deťom. Sme svedkami akoby tichej renesancie týchto zvrátených ideológií, ktoré sa nám opäť naspäť vracajú do politického života. Aj napriek tomu, že už 73 rokov Európa a krajiny v Európe žijú v mieri. Slavín pred 3 rokmi pri príležitosti 70. výročia oslobodenia Bratislavy navštívil aj ruský minister zahraničných vecí Sergej Lavrov. Cítim sa ako doma, som ohromený pocitmi hrdosti na naše priateľstvo, na veteránov a to, čo sme vy nás spoločne za vojny dosiahli. To navždy upevnilo naše vzťahy. Tie sú zakorenené aj v našej duchovnej blízkosti a kultúrnych hodnotách a preto mám na naše priateľstvo v budúcnosti veľmi optimistický pohľad. Priame boje o Bratislavu sa začali 2. apríla, keď oddiely sovietských vojsk 2. ukrajinského frontu pod velením maršala Malinovského oslobodili Bajnory. 4. apríla proti Nemcom zaútočila sovietská pechota podporovaná 27. tankovou brigádou a 2. rumunským tankovým plukom, ale aj bojovými plavidlami Dunajskej flotily sovietskej armády. Posledné zvyšky bojových šarvátok definitívne utíchli 4. apríla 1945 vo večerných hodinách. Sme tu, aby sme chránili pamiatku, ktorá je jedinou zárukou, aby sa strašné činy, ktoré robili nacisti, fašisti po celej Európe, aj v tejto krajine, aj na území bývalého Sovietskeho zväzu, aby sa nikdy nezopakovali. Nie je možné, aby sme neuznávali výsledky druhej svetovej vojny. Slovania vojnu nerozputali, rozputali ju anglosasi spoločne s Hitlerom a Slovania boli iba obeťou tejto vojny. Zvlášť dôležitá je dnešné pripomínanie si udalosti, zvlášť dôležité je spojitosti s rusofóbiou, ktorá sa tu umelo vyvoláva na podklade lží, bez dôkazov. Práve na Slovenie, kde je v 6 masových a 278 individuálnych hroboch pochovaných 6845 vojakov Červenej armády, plánujú vybudovať expozíciu venovanú koncu druhej svetovej vojny. Ja verím, že raz tento pekný sen sa splní. Viem si predstaviť, že v podzemí Slavina, ak dojde k spevneniu tých oslabených častí, bude múzeum, ktoré bude podobné múzeu, ako som videl v Petrohrade, kde si pripomínajú obete a je tam aj proste poučná časť pre mládež. Pre TV Vega, William Šuška.